Do Banskej Bystrice zavítal festival Vlna naživo. Spája rôzne umelecké žánre a snaží sa predstaviť to najaktuálnejšie zo súčasného umenia na Slovensku. Minulý víkend bol multižánrový festival v Bratislave. Dnes v Banskobystrickom centre nezávislej kultúry Záhrada. Ľudia sa tam mohli stretnúť napríklad so spisovateľmi, vypočuť si úryvky z ich tvorby, ale aj diskutovať s nimi. Krátko popoludní diskutovali spisovatelia na festivale Vlna naživo o svojej tvorbe. Máme tu spisovateľov, ktorí sú pomerne známi. Marek Vadez je držiteľ prestížnej ceny Anna Soft Litera za rok 2007 za svoju knihu Liečiteľ. Potom je tu básnik a prozaik, scenárista Agda Baví Pajn a Balla, ktorý takisto vyhral cenu Anna Soft Litera za novelu V mene otca minulý rok 2013. Iba tie meravé kolby. Jody ich striedavo chytá jednou rukou i druhou a šúcha si znecitlivenú kožu na zápestiach. S hrôzou počúva. Slovensko, myslím, že má čo veľa doháňať oproti iným štátom, kde si teda vážia vlastnú kultúru a umenie. Máme velikánov, ktorí dožívajú nie v príliš utešenom stave a zaslúžili by si teda oveľa väčší rešpekt. Jedným z cieľom festivalu je aj prezentácia kníh z menších vydavateľstiev. Je to veľká príležitosť vidieť tie najkrajšie knihy, ktoré sa vydávajú na Slovensku, pretože v normálnych knihkupectvách už človek vidí väčšinou komerčné veci, kuchárky a ženské romány a to kvalitné je v normálnych knihkupectvách už zastrčené niekde bokom, ak vôbec je. Festival súčasného umenia nezabudol ani na najmenších, ktorí sa mohli zabaviť výrobou vlastnej knižky. Najprv si to nakreslíme a potom si k tomu niečo napíšeme. Najprv si vymyslíme nejakú postavičku, nejaký príbeh a potom tým postavičkám dávame bubliny do pusy a nejaký dialog. Po literárnych diskusiách premietali v Centre nezávislej kultúry filmy z festivalu Festdanča a neskorý večer bude patriť koncertu hudobnej skupiny Talent Transport. O týždeň sa festival Vlna naživo presunie do Košíc. Marek Pivoluska, RTVS.